3. februárovú sobotu sa Beckove uskutoční druhý ročník zimných beckovských slávností. Tradične nebudú chýbať ukážky historických bojov, tentokrát z obdobia Československej ľudovej armády. Otvorená bude výstava vojenskej techniky. Zábavu návštevníkom ponúkne aj fašengový jarmok a pochod. Nebudú chýbať ani tradičné zabíjačkové špeciality. V aréne Mitrenčianskych novín prebehne na tému fašengy diskusia. S ľudovými skladbami vystúpia Heskovci z Červeníka. Viac informácií na www.beckovskejslávnosti.sk. Generálny partner, hlavní partneri, reklamní partneri, mediálni partneri.